Od 29. októbra je spustená prevádzka športovej pretlakovej haly vo Vranove nad Topľou. V dopoludňajších hodinách ju plne využívajú školy v rámci vyučovania telesnej výchovy a popoludní centra voľného času pri základných školách so zameraním na šport. Po 17. hodine je hala k dispozícii širokej športovej verejnosti. Poplatok za využívanie pretlakovej haly k športovým aktivitám sa oproti minulému obdobiu znížil. Za jeden kurt je poplatok 10 eur a za využitie celej pretlakovej haly je poplatok 30 eur, samozrejme na hodinu. Poplatok bol znížený o 3 eurá na jeden kurt. Pretlaková športová hala sa dá využiť určite na volejbal, nohejbal, dá sa využiť na tenis, dá sa využiť na hádzanú, dá sa využiť na fotbal. V súčasnosti nám trošku chýba naplnenosť športovej haly cez víkendy. Preto by som chcela vyzvať obyvateľov mesta, ktorí by mali záujem prísť si zašportovať, či už ako kolektívy alebo ako jednotlivci. Je možné nahlásiť sa na telefónnych číslach školy alebo pretlakovej športovej haly, ktoré budú určite zverejnené aj v novinách mesta a na internete. Možno aj by sme zvládli nejaké firemné hry pred Vianocami alebo v iných mesiacoch, kedy by firma chcela spolu so svojimi zamestnancami a ich rodinami pripraviť si športové víkendové dopoludne alebo popoludne. Vieme zabezpečiť šatne, bufet, vieme zabezpečiť občerstvenie a všetko, čo k takým akciám kolektívnym patrí. Čo sa týka otvorenej ľadovej plochy, ktorá sa nachádza vedľa pretlakovej športovej haly, tá by mala byť priaznivcom korčuľovania sprístupnená začiatkom decembra v prípade priaznivého počasia. Môžem povedať, že poplatky za 1 hodinu korčuľovania sa nemenia a prebiehať systémovo to bude rovnako. V súčasnosti robíme predbežné prípravy na spustenie klziska. Predpokladáme, že by sme mohli zaľadňovať a spustiť klzisko 1. decembrový týždeň, približne tak ako minulý rok, kedy sme 6. decembra vlastne zahájili korčuliarsku sezónu zapalením mikulášskeho stromčeka. Dúfam, že sa nám to podarí aj tento rok a že počasie nám bude prijať a vytiahneme korčule práve v tomto období.